Dobrý deň, a ten Bismarck farmu mal, na tej farme všetkých zabil, Dobre, takto bude dneska vyzerať v tomto replay, pretože screenshoty neboli, ale videl som koniec hry a musím teda povedať, že koniec hry je teda iný. Takže... treba pozerať, uvidíte veci, ktoré sa vám tak nevidia. No. Ja normálne, akože, sem tam si hovorím, že... Ja si sem tam fakt reálne hovorím, že či tí ľudia reálne v tej hre rozmýšľajú. Teraz nehovorím teraz o prípade takto Bismarcku, ale poďte sa na tú minimapu. Tá minimapa je neskutočná. Celý tým, ale že kompletne celý tým, okrem teda stojaci lejtadové lode, sa rozbehol doprava. Jako to sú... to sú veci, kde... ja neviem. Až mi pľúca z toho zapískali normálne. Neskutočné. Kde tí ľudia chodia na tento herný štýl a prejav, ja nepochopím. Absolutne. Mal som s týmto problém už od týru 6, mám taký dojem. Niekde vtedy som sa začal všímať, že ľudia, ktorí začínajú štartovať, ale narodia sa niekde na strane ľavej, idú hneď do štartu na stranu pravú, úplne nezmyselne, akože nechápem doteraz fakt, akože prečo. Prečo sa to takto deje a prečo proste to tak musí byť. A v tejto hre mám ľudia ešte aj cyklón pre istotu, aby nám toho nebolo málo, takže je to celkom zábavinda. My tu šupneme ponorečku, tak je fajn. Jako stojí nám stojí aspoň ten Massachusetts teda. Ten tam zostal v podstate stáť a Henrich tam odchádza, niekde kade tade. Za to Alžiri tá akože full speed uteká preč, ponorka dostala krásny výkrm, krásny a doklopil práve meska, takže ponorka išla pekne na ranu. Takto nejak to vyzerá, keď v podstate doletí ponorka alebo príde ponorka presne tam, kde nemá. To je to, čo ja stále tvrdím, že oni tie ponorky, oni nemajú také HPčka, oni nie sú tak strašne silné, ono presne to, že keby tí ľudia si dávali reálne pozor na to, kam poslať ten nálet, tak fakt stačia presne, ak ste videli dve bitevky a tá ponorka ide na jednu ranu dole. Jako... vybavené hotové. To je práve ten problém, lenže tí ľudia väčšinou jako nepozrie sa, kadiaľ mierí ponorka, nepozrie sa, kam smeruje, tým pádom si myslí, že pustím nálet tam, kde stojí a tá ponorka tam asi ostane s vypnutým motorom. A potom proste prichádzajú problémy, kde tá ponorka stále operuje, beha okolo a človek ho nevie trafiť, no. Alebo druhá šanca, že polka ľudí to ignoruje. Každopádne, my sme tu s Bismarckom medzi 6 až 8, takže my sme na tom akože sa týka týrovo úplne relatívne výborne, ale nie relatívne, ale úplne reálne výborne. Naša Alžiri stále smeruje úplne napravo, medzi tým už nám napravo zabili tri lode, takže to je samozrejme topka. Väčšina animácieho týmu až na tieto tri lode tu je samozrejme takisto na tej pravej strane, no to je akože... Ja, kde ti ľudia na toto chodia, fakt neviem. Každopádne, ja musím povedať, že tento začiatok je taký, že celkom halúzný. Ale to, čo bude nasledovať ku koncu, ja som samozrejme replay pozrel dopredu, pretože... dostal som len popis, že nemáme screenshoty, žiadne. A hovorím si, že musím skontrolovať a pozrieť, kým sa k tomu dopracujem, či sa mi to chce komentiť alebo nechce. Či to bude také dobré, alebo to nebude také dobré. No, tak tu máme kill sekundárku číslo 1. A zistil som, čo všetko sa v tej hre udialo, tak som na tom konci len otvoril hubu, hovorím, kámo, tak toto ide rovno do videa. Tak také dobré to bude, takže máte sa vážne, čiže tešiť sa môžete, toto bude aj pekný výžer, takže to je fajn. To povedzme, že toto je za tú ponorku, ktorá dostala akože výkrm a meska ju doklepla, tak tentokrát sme my doklepli niečo. Vidíte ten proste rozloženie toho týmu, stále sa nič nezmenilo. Alžiri, pozor,
Alžeri je ten pán, tá teta Alžeri na H7, to je ten pán, ktorý najprv utekal zľava doprava a aktuálne sprava sa snažil dostať doľava a teraz momentálne sa točí smerom na kraj mapy, no to je akože utekač prvej triedy, to ja neviem teda, kde títo ľudia, tí kokos, že to vôbec zapne tú hru. Prečo na to nadávam, je úplne zjavné. V tomto prípade možno konkrétnom, tým, že s Bismarckom tam ostal a tým, že tam tá meska sa v podstate z toho stredu otočila smerom späť, tak ako keby pokryli tú svoju ľavú stranu, kdežto za normálne okolnosti, neviem teda prečo Jenemáci to robili, ako to urobili, za normálne okolnosti ten tým chodí dvoma stranami, pokiaľ ide priamo stredom a sú mapy, kde ten stred je akože väčšinou otvorený, a toto je jedna z tých map, kde tie lode veľmi radi dojdú cez ten zrovna stred, že obíde si jeden malý ostrov v strede a už je u vás na polke. No a ten tým, keď sa posunie celý na jednu stranu, tak ako zabezpečí to druhú, tým pádom sa dostane do krosu medzi dve skupiny nepriateľov, preto je to blbosť chodiť všetci na jednu stranu samozrejme. To je taký akože logický predpoklad. A ja si stále myslím, že tí ľudia, keď hrajú tú hru, tak akože majú v pláne, teda akože aspoň si trošku porozmýšľa, teda že vidím tam také lode, vidím tam hen také lode a snáď sa tam nenarviem. Každopádne výsledok vidíte aktuálne, ako vyzerá. A momentálne z nášho týmu je živých už len 6 lodí, z toho sú dve ponorky. Enemákov je len 9, takže je to strašne super. Ja si myslím, že takto to malo byť. OK, tak meníme počet. Už sme aktuálne živí len 5. Enemákov je stále 9, pretože inak keby ste chceli vidieť, tak celý ten tým, celý kompletne ten tým domáci, ktorý išiel doprava, zomrel. Jakože celý, hej. Žijú len tí, čo ostali v strede. O to je to samozrejme zábavnejšie, to sú fakt, toto sú proste momenty a veci, kde doslova sa v tom človek stráca, že prečo. Ako je to fakt nechuťárna. Alžeri dostala sekundárkov, takže kill sekundárkovi číslo 2, celkový kill číslo 3. Na hypera máme sekundárky pustené, hyper dostal bomby delami, ešte stále nám tam nejako žije, prežíva a dožíva. Hyper a sekundárkový kill číslo 3 pre istotu, však ako zo 4 kg 3 kg sekundárkami, no to potež. Do toho sa nám začína cyklom, takže celá tá ľavá parta, ktorá nám príde, ľava teraz to k tomu, že pohľadu, že sa pozeráme doľava, ale akože z pravej strany na minimape, celá tá parta samozrejme sa vorve na nás, vrátane lietadlovky, je tam Aquila. Výhoda samozrejme v cyklone je tá, že nás nie je vidno na 15 km a podobne, že teda ako fakt ľudia musia doplávať blízko a v tomto prípade my ako nemecká bitevka máme velikánsku výhodu samozrejme i hydro a sekundárky, takže už si to len správne počkať. Možno to trošku zrychlíme, aby to čakanie nebolo až také pomalé, pretože to sa budeme otáčať kade tade, kým nám sa niekto vpláva. Dobre to robí. Ujo Melitus. My tu síce na minimape vidíme tie lode, že sa aktuálne spotli, ale sú spotnuté na nás, takže my ich nevidíme. Dobre. Tu už to začína, že fajn. Tam tá ponorka je spotnutá aj na väčšiu vzdialenosť, podľa toho pokiaľ zameriava. My tu stále v dosahu našom nevidíme. Nemákov. Tak. Takto vyzerá Kraken. A odpalená ponorka, ktorá asi nemala veľa HPček. Toto bolo veľmi dobré. Kraken doma. Meska bojuje, my tie lode nevidíme, lebo sme v cyklone, takže ideme do nich. A Alžeri je naľavo za nami. Tá nám za chvíľu vpláva do rangeu. Mám pocit, že nám tam vpláva Nagato, Jörg a Heinrich. Tu je princátko. Alebo počkaj, toto je vlastne, to nie je princ Aitel, ale toto je... Alebo je to? Ani neviem. Každopádne je to Heinrich ako Heinrich. Heinrich dopláva dopredu, dostal bombu do Brocajdu. Sekundárky mu urobili pada bum, Massachusetts teda Bismarck, to sú zrovna dve lode, ktoré nechceš na osmičke pušovať, takže pán dopušoval, ten je vybavený, odzadu Alžeri, my máme 5 kg, mám taký dojem, že Meska si práve pripísala druhý alebo tretí, musíme sa na to pozrieť. Meska má 2 kg, takže doslova do písmena, akože títo dva sa našli, bránia celú čest toho týmu, už len 3 na 5, čo už vyzerá lepšie ako 5 versus 9, ako to bolo ešte z úvodu. Tu sme si Alžeri akože pochrumali,
Zahorila sekundárky, bum bum bum, vybavené Alžery, je to tam, kill číslo 4 sekundárkami. To sa oplatí, sekundárky smerujú na Yorka. Nedela sa snažíme dotočiť na Nagato. Jork prišiel, Jork odišiel a Jork zomieral na sekundárky. Výborné, kill číslo 7, sekundárkovi číslo 5. To je hra. To je ako doslova tak, keď ty s jednou loďou musíš suplovať proste ďalších 10 ľudí v týme, pretože tu meseču sa znerátam. Tá zrovna akože sa snaží úplne rovnako a podobne. Tentokrát ten výstrel dáva meska na slepo, pretože veď 8 km spod. Lietadlovka sa snaží tam zastaviť šampaň, ktorý ide z tej ľavej spodnej strany cez G4. My tu samozrejme už sa snažíme Nagato. A Nagato nám akože kladie odpor, ale nemáme toľko HPček, aby sme otočili čistý broce. Nagato má dosť dobre dela. Ono aj napriek tomu, že Nagato je tier 7, ja som sa povedal číslo 7, ale tier 7. A my sme osmička, tak vzhľadom na naše HPčka, ako to Nagato, keby tam vystrelilo takú fajnú kompletnú salvu, tak ako tých pár tisíc, čo máme, tak by nám to odpelo hnus. Chcelo by to bolo špatné, my to Nagato aspoň zatiaľ upalujeme, počkali sme si na heal. Takže Nagato je kráľ na sekundárkami, my sme dostali medzi tým spojenca. Teď poviem. Skillov máme 7, sekundárkami z toho 5, krakeňák doma. Už teraz sme v podstate úplne králi moji, to už je úplne fajné a fantastičné. Takže by som povedal, že ako well done, good job. Chcel som povedať well played a good job, ale normálne mi z toho stalo, že well done, ale ono viete, čo chcem vlastne povedať, že veľmi pekné. Ja mám veľmi rád, teraz v poslednú dobu je teda pravda, že tie nemecké sekundárky sa objavujú veľmi, veľmi často. A ja musím popri tomto replay povedať, že došlo mi šialene, ale že šialene veľa replayov. Šlifengekačko, väčšinou z toho rankedy a som si povedal, že kokos to už stačí, lebo väčšina ľudí v tých rankedoch dá 4 kg a 200 000 damage, čo teda samozrejme v preklade nie je málo, znamená, že vy ste v tom týme to poťahali, ale keďže to zahrá, keďže tam tých replayov mám, ja neviem, 7, 8, 10, tak myslím, že nikto nechce na tom YouTube, aby som teraz vydal 4 šlifeny po sebe a 4 GKčka. GKčka, čo som dneska spravil, myslím, že z random úplne dostačuje a stačí. Šlif na rankedoch vidí každý, alebo hrá každý, to nie je úplne taká tá loď, ktorá pokiaľ ste mi dáte rovno všetkých 6 ľudí, tak ako si myslím, že dosť bolo šlifná. To len pre tých, čo by náhodou sa divili, že kde majú ten replay okomentovaný, tak presne kvôli tomu fakt. Jako to je, ako skore je to pekné, ale není to tým, že to zahrá doslova, že mám tam tak veľa toho istého. Líši sa to možno o 1 kg menej hore dole, možno 10-20 tisíc hore dole. Tam to není úplne najšťastnejšie v podstate fakt toto akože komentovať. Meska dala dole tú šampaň, pomohla Enterprise, takže super. My tu máme odzadu stále to Nagato, dávame si heal. Takže preto. Preto neuvidíte teraz aktuálne žiadny šlífen na priamo na YouTube tuto v rámci komentovaného replayu, pretože nezdá sa mi tu úplne to najlepšie. No dobre, my ideme ďalej, tu sa chlapci šupili ešte do divízie od radosti, jak sme pochválili jeden druhého. Fakt akože doslova toto otočili tú hru. Z toho nepriaznivého stavu už vyhrávajú 3-2. Takže už to začína byť lepšie. Sleduje nás lietadlovka. Ideme na Nagato, Enterprise tam letí, meska tam strieľa. Už je dosah 21 km, 22 už sa zvyšuje, ten cyklón odchádza, takže už nám vedia pomôcť aj oni dvaja, takže tam je to fajn, my sa to snažíme dodžiť torpeda. Domera delá na Nagato, no. Chytili sme jedno torpedko, ale to nevadí. Nagato dostalo osmičku delami, letia tam sekundárky. Nagato po nás strieľa celou bočnou plnou salvou, takže Nagato nás zabilo. Ale je to tak. Naša sekundárka, aj napriek tomu, že meska to ešte akože doklepla, tak naša sekundárka bola tá úplne najposlednejšia, čo dopadla na to loď s tými HPčkami. Takže my si pripisujeme kill číslo 8 a z toho 6 kill sekundárkami. Ja si myslím, že tu ako není o čom. A veľmi ma mrzí, že v tejto chvíli nemáme doslova že záverečnú tabulku. Rád by som si reálne pozrel akože to base expo skore, keď to bola osmička v šestkách, ale tak toto je teda výkon. Jako 8 kg dať na hru je teda neskutočne dobré. A nebolo to 8 vyžratých kilov, čo je teda na tom to najhlavnejšie. Fakt to akože bolo že posnažené. Doslova si z toho Bismarcku vytiahlo maximum. Ja si myslím, že úplne super.
Hovorím, toto je trošku škoda. Toto vám to zrýchlim, pretože to bola celkom zábava, ako mestská dodžovala tú lietadlovku. Ja si myslím, že ako fakt tá Massachusetts za plus jedna minimálne od toho týmu vrátane túto pána Melitusa v Bismarckovi. Ja vidíš, jak tá mestská chodí doľava doprava, točí sa. Je to celkom vtipné to sledovať takto z diaľky. Tu je Aquila, myslím, že tú Aquilu, neviem, či dokonca stihli zabiť alebo nie. Každopádne Bismarck a sekundárkových 6 kg je teda topečka. Mestská si ešte šupla samozrejme expertom na protilietadlo obranu a nám už to bude hra končiť, takže ja to spomalím. Pánovi Melitusovi ďakujem strašne pekne za takýto replay. Fakt škoda screenshotov, pripomínam screenshoty print screen na klávesnici, stačí stlačiť a priamo v zložke, kde máte uloženú hru, vám to urobí automaticky, vám to nahrá ten screenshot. Takže to není absolútne ťažké, pokiaľ máte dobrú hru a chcete si proste v podstate zanechať tú pamiatku, že ako vyzerala tá záverečná tabulka a podobne. Je to výborné aj na tom konci, že predsa len potom pri tej tabulke si dám taký ten záverečný komentár a nemusím to hru spomalovať. Každopádne v tomto prípade je to akože také pochopiteľné, keďže 10 sekúnd dokonca, tak lietadlovka si prežila. Každopádne neskutočne, neskutočne otočené, ubránené. Ja si myslím, že toto je Bismarck úplne úžasný. Ja, ľudia sa musia tešiť, takže ďakujem moc pekne a krásne za posledné replayu, vám ďakujem za pozeranie a my sa počujeme na ďalšom videu, prípadne počujeme na streame. Zatiaľ čus.